Idem. Ty No poď, kokos, skoro poď som prvú, padol. poď prvú. Dobre. Tak je to tu. Tak je to tu. Troška nižšie to pôjde. No. Pripravte sa, pripravte sa. A ideme! No. Tu si dal skoro! Tu si dal strašne skoro! Tak ja neviem, ja som proste videl, že sa to už sťahuje. Teraz! Poď Marko. No to sme v piči. Koľko máš? Či? Skočíme. 3, 2, 1, 0. Ste žijete? Kam sa hodil do piči? Tak ale kúpa, ja som, vy ste mi tam skákali, ja som nemal kam. Andrej v piči? Čakal som akým na toto ide! Ale do piči, ty si strašný amatér do piči, ty si to už... Víte, ale vôbec! Vy ste, lebo vy ste retardovaní, my si hovoríme, že dávame to rovno a vy ste to zase dali tak do dola, že som nevidel, kedy to ide ku mne. Proste som bol dole a nevidel som, kedy to ide ku mne. Piči, kde sa? Tam. Poďme, vidíte ma? Poď, dobre, poď som, ako, sme no, som prvý. A pôjdeme doľava. Čo tebe hovor mi? Ešte toto daj nižšie. 3, 4, 3. Zase sa sme dobrý? Sme tam, sme tam, a ja som dal rovno. Kde si? Diera sa mi zdiela. Ja to neviem, ja to nechám. Ale víš co si, ale myslím, že by mohol bejt dobrý. No. Kde by sme šli? No. A ja teraz dám, čo tebe mňa vrátilo. Kričte mi. Dávam poď, 3, 2, 1, poď. Doprava. Dobre. A Marko naspäť, Marko teraz sa postavíme a Marko dá presne naspäť, vieš? Pozeraj sa, poď. Hey. Kamo, vidíš? To je ojeb. To je spravené kvôli tomu asi, no. Ono sa to tam vynuluje, keď ti dáš cez to, čo už bolo, tak sa to tam akoby vynuluje a zmizne to s tým. My musíme ísť vždy ďalej. No, kričte mi. Rovno ideme, rovno kričte mi. 3, 2, 1, poď. Čau, vidíte? Poď nechom. Dávaj, poď. Kurva. Nemá? 4 sekundy. 4, 3, iba pri mne, buď pri mne. 2, 1, buď pri mne. No. Kurva. Ďalší. Hop. Kurva, zase nejdem do dola, voľáko. Jedem doprava, pôjdeme tam, hej. Doprava. 3, 4, a Ari, poď. Žijem. Ne, ja mám ešte 10 to... sekúnd. Jdu rovno. 4, poď. Dobre. Sme tu? Žijeme. Koľko mám? 5, 4, 3, kurva 2! Rovno, chcete. 1. Skočme. Idem rovno. Máme? Žijem. Máme to. Musíme ísť teraz kus hore. 3, 2, 1, hneď klikám. Poď. Ne! Videl! To je škoda, no, kurva. To probugovalo. Koukám na vás. Čau. No, vybuglo ma. Vráťte sa. Dobre, som prežil, ja som padol do píšivu. No, tak ja pôjdem prvý, keď budeš mať tak 5 sekúnd. Tu poďte. Nie, dobre. Ja mám jeden srdíčko, vola. Koľko máš, Ajko? Poď už. To už musíme stihnúť. Marko. Ideš? Kde? Rovno? Ja? 3. 4, ten kokos je skrát. Poď. Neskoro si to dal, úplne neskoro. To bola tvoja chyba, už sa úplne neskoro. To bol ten, LOL napísal ten, čo s nami zobral? Nie, Milanko je skrát. Milan. Myslíš, že to bol Minios z floorballu, Milanko? Milan, myslím, že to bol. Idem doľava idem. Hovorite. Dobre, 3, 4, Rovno. Idem doprava. Jaj, vlastne ty. Ja jadu. Poď. Videl som, ako sa ti urobil. Počkaj, ešte to môžeme prežiť, Marko. Stále to môžeme prežiť. To si... Pekne, Hajko, som zvedavý, ako ideš vyriešiť túto za peknú tú situáciu. Ja, mám niečo pod sebou? Nie. No. Idem pejstej, vole. Celé to riskovať? Nebudeme sa to vidieť. No tak Marko, tak už teraz nie je ideál. Dobre, a chodí dozadu úplne. A ja idem úplne dopredu, dobre? Dobre. No.
Serus, chlapci! To byl zase nápad, to bylo tak. Hanry oboa. Už jsi vypisoval? Hej, hej. Dobře, takže jdem tam do dělky, hej. Kriče mi! Hej, hej. Dva jedna, pojď! Počujeme! Počul jsem ho také tiché. Ale hýbajte rýchlo, 21. Nechce mi to líbnout. Líbnout mi to ještě, fuj.